stane, že neviete, čo chcete robiť. A pýtate sa sami seba, ako nájsť profesiu, prácu, ktorá by ma bavila alebo ktorej by som mohol uspieť. Myslím, že mnohí z nás sa na toto pýtajú, keď ešte študujeme buď strednú školu alebo vysokú školu a snažíme sa nájsť niečo, v čom by sme boli skutočne dobrí. Ja som vždy ohromne závidela ľuďom, ktorí jednoznačne vedeli, čo chcú robiť. Vedeli, že chcú byť právnikmi, alebo vedeli, že chcú byť doktormi, alebo kýmkoľvek iným. Nie vždy je naša rola, alebo viac menej naša úloha v tom profesionálnom svete jasná. Niekedy musíme skúsiť viacero rôznych profesí, niekedy musíme skúsiť viacero rôznych aktivít, aby sme zistili, čo nám skutočne sedí a čo nás baví. Niekedy musíme začať takým vylučovaním toho, čo nás nebaví a čo sa nám nepáči, aby sme prišli k tomu, čo skutočne chceme robiť. Takže ja si myslím, že keď sme niekde úplne na začiatku tej našej profesionálnej cesty a položili sme si otázku, čo chcem v živote robiť, čo ma baví, potom by sme mali začať hľadať aktivity, ktoré nás naplňajú. Začať hľadať aktivity, v rámci školy, začať hľadať aktivity v rôznych organizáciách, spolkoch, začať hľadať prácu, ktorá sa aspoň ako tak blíži k tomu, čo by nás vedelo naplniť. A viac menej ísť za tým, robiť krok za krokom, skúsiť, praktické skúsenosti naberať a stretávať ľudí, ktorí pôsobia aspoň, keď nevieme presnú oblasť, aspoň približnej oblasti, v ktorej by sme sa chceli pohybovať. A len tak konverzovať, rozprávať sa o tom, získavať nové perspektívy a možnosti. Spomínam si na samú seba, keď som prišla na vysokú školu. Tiež som v podstate veľmi nevedela, čo chcem robiť, čomu sa chcem venovať. A tak som začala hľadať aktivity, ktoré ma bavili, ktoré ma naplňali a posúvali ďalej. Podľa mňa by sme mali neustále hľadať niečo, v čom dokážeme rásť. A potom, aj keď to možno na začiatku ešte nie je úplne také jasné, jednoznačné, ale každým tým krokom, tou aktivitou, ktorá nás baví, naplňa, rozvíja, sa dostaneme bližšie k tomu skutočnému povolaniu a profesii, ktorú chceme robiť. Ja som napríklad začínala v personalistike, začínala som organizovaním eventov, spoluprácou s univerzitami, potom som sa presunula trošku viac do PR marketingu, až som nakoniec cez ten marketing a cez ten online marketing sa dostala do Malajzie pracovať pre firmu, ktorá predávala produkty pre americký trh v rámci osobného rozvoja. A tak som sa v podstate dostala k tomu osobnému rozvoju. A všetky tie skúsenosti a tie práce ma nejakým spôsobom k tomuto smerovali a teraz vidím a zužitkovávam všetky tie skúsenosti, ktoré som nadobudla z tých predchádzajúcich zamestnaní. Takže aj keď momentálne možno sa ešte cítite, že neviete, akým smerom ísť alebo ako si vybrať, skutočne nasledujte to, čo vás baví. Nasledujte to, čom dokážete rásť a snažte sa nájsť a identifikovať svoje talenty, pretože ak robíme niečo, na čo máme talent alebo v čom sme nadaní, výnimoční, vtedy dokážeme tú prácu podľa mňa robiť skutočne excelentne. Dokážeme vyniknúť a dokážeme podať maximálne skvelý výkon. A podľa mňa každý z nás chce svoju prácu robiť výborne a uspieť. Takže nerobme prácu, v ktorej budeme iba priemerní, ale robme prácu, ktorej vieme byť excelentní. A možno si teraz poviete, že ale čo ak nemám žiaden talent, čo ak nie som v ničom výnimočný. Na to by som vám povedala, že každý z nás má podľa mňa v sebe niečo, čím je výnimočný, má nejakú špeciálnu schopnosť alebo danosť. Ak si myslíte, že nemáte žiaden talent, tak ste to jednoducho ešte neobjavili. Musíte začať hľadať práve prostredníctvom tých aktivít, ktoré vás ako tak bavia alebo lákajú, aby ste v sebe objavili ten svoj talent. Aby ste zistili, v čom ste výnimoční. Talent je podľa mňa taká schopnosť, ktorá vás robí výnimočným. Je to niečo, čo je vám veľmi prirodzené, čo vám ide veľmi od ruky a čo reprezentuje to, kým skutočne ste. Identifikovaním našich kľúčových talentov sa dokážeme lepšie orientovať v dnešnom profesionálnom svete. A preto vám chcem ponúknuť jedno jednoduché cvičenie od svetoznámeho experta, kariérneho experta Daniela Porota, ktoré vám bude výbornou štartovacou čiarou pri objavovaní vašich. Potrebovať je pol hodina vášho času, papier a pero. Taktiež bude možné, že budete kontaktovať svojich kamarátov, známych, bývalých, súčasných kolegov, aby ste získali a identifikovali tie talenty aj z ich pohľadu, o ktorých možno vy momentálne neviete. Prvý krok, napíšte všetky vaše talenty. Zoberte si čistý papier a urobte si zoznam všetkých vašich talentov, ktoré vám prídu na um. Nech je to čokoľvek, neobmedzujte sa. Toto má byť skutočne
dlhý zoznam všetkého možného, čo vám napadne, v čom ste dobrí, čo vás baví, aký talent by ste mali mať. Alebo možno niekto vám predtým povedal, že v tom ste dobrí, v tom ste... Niektoré z tých talentov možno ešte nemusíte mať ani naplno rozvinuté, ale viete, že to niekde tam vo vás je a čaká na to, kým príde ten moment a vy to ukážete. Takže aj tie zahrňte do tohto zoznamu. Písaní tohto zoznamu vám môžu pomôcť následovné otázky. V čom som skutočne dobrý a výnimočný? Čo mi ide úplne od ruky a prečo mám vášeň? Aká je moja schopnosť, ktorá mala obrovský úspech a bola ocenená inými ľuďmi? Píšte všetko. Ak vyčerpáte zdroje, volajte rodičom, priateľom, známym, bývalým kolegovcom, aby vám tento zoznam ešte doplnil. Zorajte tieto talenty od 1 až po číslo 15 s tým, že talenty na prvých miestach by mali byť skutočne tie najdôležitejšie a najkľúčovejšie. Krok číslo 3 je zoraďte svoje talenty. To znamená, že ste prešli prvým krokom, kde ste spravili kompletný zoznam všetkých svojich talentov. Druhý krok bol, že ste vybrali 15 najdominantnejších talentov. A teraz tretím krokom je zoradiť týchto 15 talentov. Štvrtým krokom cvičenia je priradiť aktivitu k jednotlivým talentom. Máte teraz pred sebou zoznam 15 talentov. Ku každému z týchto talentov pridáte aktivitu alebo činnosť, v ktorej by ste tento talent mohli skutočne aktívne využívať. Ak chceme byť pracovne úspešní a šťastní, je dôležité, aby sme z týchto 15 faktorov využívali teda aspoň 10. Takže skúste sa zamyslieť nad svojou prácou. Buď sa snažte hľadať svojej profesii nejakým spôsobom cestu, ako viac využiť svoje talenty, alebo skúste nájsť inú prácu, kde by ste ich mohli viac využiť. Podľa Daniela Porota práve tie prvé 3 až 5 faktorov sú skutočne kľúčové na dosiahnutie úspechu a pracovného naplnenia a aj šťastia. Želám veľa úspechov.